Bojíš sa smrti? Pred nejakým časom som sa vás pýtala túto otázku a väčšina z vás mi aj napísala správu, že samotnej smrti ani tak nie, ale skôr toho umierania, hej, že toho, že proste zostárnu, toho, že nebudú vládať, že budú proste na obtiach, že budú chorí a podobné veci. A ja by som vám k tomuto chcela dať len taký maličký príklad, že poznám dvoch chlapov v podobnom veku, okolo 50-ky, a jeden má problémy so srdiečkom, nemá pomaly žiadnu kondičku a naozaj už to je proste akože starší pán, hej. Druhý chodí pravidelne na túry, samozrejme cvičí, snaží sa zdravšie stravovať a podobné veci. A ja sa vás chcem teraz tak na margo toho spýtať. Myslíte si, že ten rozdielny životný štýl bude mať voľaký dopad na to umieranie, ktorého sa vy tak bojíte? Ja osobne si myslím, že docela dosť áno. Čiže by som reálne mohla tvrdiť, že to, akým spôsobom budete umierať, alebo teda akým spôsobom budete stárnuť, je v podstate na vás. Pretože je to vo vašich rukách, či namiesto toho, že sedíte na gauči 2 hodiny a pozeráte Netflix, že sa namiesto toho na tie 2 hodiny pôjdete radšej prejsť. Alebo, či si pôjdete kúpiť McDonald's, alebo si radšej spravíte voľaké zdravšie cestoviny alebo šalátik a podobné veci. Čo myslíš? Je na tom niečo?